Situácia sa na slovensko-ukrajinských hraniciach od vypuknutia vojny konečne stabilizovala. Dokonca aj príval utečencov na Slovensko sa spomalil. To ale neznamená, že utečencom nemáme pomáhať. Práve naopak prichádza akoby fáza číslo 2, kedy utečencom a ľuďom, ktorí prišli na Slovensko a hľadajú tu nový domov, útočisko, musíme pomôcť začleniť sa a nájsť normálny život, normálny spôsob života. Aj o tom sa budeme baviť s mojimi dnešnými hostiami. Andrejou Najvirtovou, riaditeľkou Človeka v ohrození a Markom Madrom, psychológom a šéfom občanského združenia Ibečka. Veľmi sa teším, že ste prišli. Nebolo jednoduché vás dvoch dať dokopy do jedného štúdia v rovnaký čas, pretože musím povedať, že 24. februára sa aj obom vám zmenil život, hlavne ten pracovný život. Andrejka, človek v ohrození pomáhal na Ukrajine už aj pred vypuknutím vojny. Pre IPčko je v podstate pomoc na hraniciach taká novinka, čiže ku všetkému sa dostaneme. Moja prvá otázka na vás znie, ako sa vám život zmenil 24. februára. Mm -hmm. a, tak ja musím povedať, že my sme žili už v, s veľmi zlými pocitmi asi, asi týždeň alebo dva predtým a, a dokonca sme aj našu pracovníčku ktorá pracovala na východnej Ukrajine evakuovali koncom januára a, lebo nemusela nevyhnutne byť na Ukrajine takže, takže už odvtedy sme veľmi pozorne sledovali tú situáciu a hlavne tie posledné dní a sme do noci sledovali, čo sa tam deje a pripravovali sa na, na eskaláciu. Samozrejme, že sme neočakávali, že, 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 ten, že tá agresia bude v takomto rozmere, v akom, v akom prišla. Takže určite sme boli vo veľkom, vo veľkom šoku. Bol to ale treba povedať, že napriek tomu šoku ste sa zmobilizovali pomerne rýchlo, pretože vy ste od 24. februára boli na hraniciach a nie je žiadnym tajomstvom, že nebyť aj človeka v ohrození a dobrovoľníkov, tak na ľudí, ktorí utekajú pred vojnou, by na hraniciach nikto nečakal. A pre Mareka Madra a jeho tým z IPčka toto bola len úplne nová situácia. Vy ste sa 27. februára, čiže tri dní potom ako vojna vypukla, naozaj zmobilizovali ako celý tým, išli ste tam pomáhať po psychologickej pomoci. Vy ste dovtedy pomáhali hlavne deckám a mladým ľuďom na internete v rámci četov a v rámci e-mailov, čo sa týka psychologickej pomoci. A teraz pre vás nastala úplne nová situácia, presunuli ste sa na hranice. Ako sa vaša práca zmenila? My v, najmä v tých posledných dvoch rokoch oh, sa sústredíme aj na takú face-to-face -face pomoc. Oh, vytvorili sme krízový intervenčný tím, čiže tým psychológov, ktorí priamo prichádzajú na miesto, kde sa deje niečo, čo voláme kríza alebo krízová situácia. Oh, napríklad prichádzame k obetev násilia alebo k ľuďom, ktorí sú na hrane života a smrti a zvažujú, čo ďalej. A pre nás to bolo veľmi prirodzené, jednak ja sa priznám tak trošku osobne, že, že mňa tá informácia o, o začiatku vojny a o tom, o tom hroznom útoku na Ukrajinu zastihla na dovolenke, mal som 5 dní dovolenku a také zvláštne je, že, že bol som sa potápať a, a celá tá dovolenka potápacká bola postavená na tom, že sa budeme potápať medzi potopenými vojenskými o, rôznymi zariadeniami a strojmi. A priznám sa, že keď som tam prichádzal, nebolo mi všetko jedno, lebo som teda takisto vnímal to, že fúha, že celý čas som premyšľal nad tým, že, že čo sa môže udiať a že tieto stroje budeme stretávať na, niekde na ulici, alebo že, že, že nebolo mi to veľmi príjemné, nebolo to pekný zážitok, sa priznám. A, a potom ako sa to stalo, tak, tak o, moji kolegovia... My hneď dali nájavo, že počúvaj, že, že musíme ísť pomôcť, že, že chceme tam byť pri tých ľuďoch a chceme, chceme, chceme pomôcť. A spojili sme sa s človekom vo hrození a, a vlastne sme mohli prísť do ich zázemia a vlastne spoločne, spoločnými sílami sme, sme začali tam poskytovať aj tú psychologickú podporu a pomoc ľuďom, ktorí prešli hranicu priamo na hraniciach. Vy ste mi len naznačili, že bez človeka v ohrození by ste v podstate ako psychológovia nemohli byť na hranici? Hej, pretože... Uh... Tá, takáto predstava, že prídete tam a o, budete len tak zastavovať ľudí a budete im ponúkať nejakú pomoc. O, je to taká ako keby veľmi také jednoduchá predstava. Nefunguje to tak. Potrebujete mať nejaké zázemie, potrebujete niekde keď, keď chcete tú službu poskytovať nonstop. My napríklad vieme, že, že najviac tých ľudí prechádzalo hranice vo večerných hodinách. O, že, že naozaj tam je veľmi dôležité mať stabilné, poriadne zázemie vytvorený celý ten koncept tej pomoci a, a, v tom jednoznačne nám pomohol najmä človek v hrození a, a, bez, bez, toho, bez tých ich kapacít a tých ich možností by sme doteraz vlastne nemohli tam fungovať. Ak môžem len doplniť, že, že, toto bola v podstate tá naša rola aj tie prvé dni vybudovať na všetkých tých hraničných priechodoch zázemie, pre, aby, aby sme mohli poskytovať pomoc ľuďom. A znamená to od takých úplne základných vecí ako toalety, operátory, hotspot internetových, zateplených stan ohrievače dostanú, podlaha dostanú, keď, keby, keď bude pršať, varnice. Naozaj také úplne základné veci, aby tí ľudia, keď prichádzajú cez tú hranicu, vtedy boli ešte aj dlhé rady, čakalo sa niekoľko hodín až, až dní aby si mali kam sadnúť, dať niečo teplé, aby mali to bezpečné zázemie a potom, a potom aj aby bol priestor pre ďalšie služby, ktoré, ako napríklad tú psychologickú pomoc, ktoré potrebujú takéto zázemie. A štát, keď teda začal nejakým spôsobom pomáhať na hraniciach, sa s vami spojil a opýtal sa niekto, že dajte nám know-how, ako ste to tu rozbehli, alebo ako toto fungovalo, ako potom fungovalo vzájomné prepojenie so štátom. Mm -hmm. Myslím, že to bolo na začiatku veľký chaos e, zo všetkých strán, ale to je aj bežné pre takéto krízy, e, že, že na krízu takéhoto rozmeru nemôžete byť úplne e, 100% pripravení. A, a tá spolupráca fungovala tak, že, že tam e, boli rôzni aktéry, či už dobrovoľníci alebo mimovládne organizácie, experti z mimovládnych organizácií, rôzne štátne inštitúcie a spolu sme spoločnými silami sme skúšali vytvoriť čo najrychlejšie, čo najlepšiu štruktúru aby, aby, ten, aby ten prísun, aby sme čo najlepšie zvládali ten prísun utečencov. Obe ste tam v podstate boli od začiatku. Hodnotíte to pozitívne? Zvládalo sa to najlepšie, ako sa dalo v tej chvíli? Tak ja si myslím, že, a, a bolo to aj v médiách, že, že každý vidíme priestor na to, ako by sa to dalo robiť lepšie. A zároveň vidíme ale aj ten posun, ktorý sa, ktorý sa udial za ten mesiac a, a veľmi pozitívne hodnotíme, kam sa to posunulo. A tie služby sú koordinovanejšie, pomáha tomu aj, že, že ten počet ľudí je menší, pretože keď si porovnáte, že tie prvé dny prichádzalo na Slovensko okolo 15 tisíc ľudí, teraz je to bežne 3 tisíc ľudí, takže aj tie čísla boli hneď zo začiatku obrovské. Čiže vy ste sa posunuli, v podstate už to zázemie tam asi máte vybudované, to sa akoby nemusí budovať na novo, tam už nemusíte prichádzať s nejakými novými vylepšeniami. A tak skôr ma zaujímajú možno kapacity ľudské. Máte dostatok dobrovoľníkov, neopadol akoby taký ten záujem, ako to vyzerá možno z jednej aj z druhej strany. Z našej strany postupne ako štát preberal, preberal tú koordináciu, vybudovali sa registračné centrá napríklad v Michalovciach, tak postupne sa my presúvame aj s našimi dobrovoľníkmi viac smerom na Ukrajinu alebo do ubytovacích centier na Slovensku, kde tá pozornosť je zatiaľ veľmi nízka, zatiaľ. Veľa tej pozornosti sa sústredí na tie registračné centra, ale to, čo sa deje s človekom, keď už vyjde s tým papierom, že má, že má dočasné útočisko. Zatiaľ, zatiaľ tam vnímame veľký priestor na tie podporné služby a, a to momentálne rozbiehame. Takže aj v tomto moment, momente máme naďalej okolo 30 dobrovoľníkov. Zvýšili sme náš tým ľudí o približne 20 ľudí zamestnancov a stále naberáme aj nových zamestnancov, aj nových dobrovoľníkov. Takže naozaj je to veľký nápor a myslím si na každú organizáciu, ktorá pôsobí v tejto kríze. Malek, možno? Len, možno doplním, že je pre mňa bolo zaujímavé, zaujímavý ten zážitok, že mal som o tom nejakú predstavu, že ako to tam bude prebiehať a, a aké emócie napríklad budem zažívať, keď tam prídem. A pre mňa je tá situácia na hraniciach, jednak teda ten obraz zo sociálnej sieti alebo, alebo z médií je, je výrazne iný ako tá realita tam a my sme za ten čas tam priamo v teréne na hraniciach mali 27 psychológov z našej organizácie, 11 psychológov, ktorí prišli z iných organizácií, ktorí nám chceli pomôcť a pridať sa k nám. My organizujeme také trojdňové turnusy, lebo to sa nám osvedčilo, že, že vlastne tí naši psychológovia tam prídu na 3 dní, aby, aby, aby to dokázali aj potom spracovať. A, a tie 3 dny sú akoby non-stop v pohotovosti? Oni sú, sú k dispozícii 12 hodín vlastne počas tých toho turnusu každý deň 12 hodín pracujú, ale celý ten tým funguje vlastne v non režime. Aktuálne sme na troch hraničných priechodoch, sme vo veľkokapacitnom tom registračnom centre v Michalovciach, sme v Košiciach pri, pri stanici železničnej a vlakovej a, a ešte ten náš výjazdový tým chodí aj do iných, na iné miesta, kde, kde sú vlastne dočasne ubytovaní tí ľudia a, a dochádza tam k rôznym takým ťažkostiam. Len, aby ste si to vedeli predstaviť, čo tam vlastne ten psychológ robí. Keď prejdú ľudia, ešte sa to teda aj výrazným spôsobom mení, tá emocionalita a to, to že, že akí ľudia prichádzajú. Na začiatku tam bolo naozaj cítiť, my sme to hovorili tak medzi sebou, že sa tam dá krajať dobro. Že, že je to také klišovité, ale naozaj to tak bolo, že, že tá obrovská solidarita na tej strane e, slovenskej hranice bola, bola tak obrovská, že tí ľudia boli ňou až ohúrení, až paralizovaní, mm. že oni hovorili, že aspoň na mi dajte, dajte priestor. A, a v posledných dňoch sa tie príbehy, prichádza teda menej ľudí, ale tie príbehy sa zintenzívňujú a sú stále ťažšie a ťažšie. Teraz stretávame ľudí, ktorí hovoria o tom, že zažili bombardovanie, že naozaj sú na úteku a, a že, že sa boja o svojich blízkych, časť z nich vôbec nemá žiadne informácie o tých svojich blízkych. Je to, je to pre nich zároveň taká zvláštna situácia v tom, že oni aj dlhé hodiny čakali, čakali na tých hraniciach a ešte predtým aj niekoľko dní cestovali na tie hranice a dnes je to tak, že vieme napríklad v týchto, v týchto chvíľach očakávame takú skupinku už aj ranených, ktorí prichádzajú z Charkova pešo ne? na tú hranicu a vieme, že, že zrejme v tých najbližších hodinách tam prídu a, a vieme, že, že, že oni keď vlastne prejdú tú hranicu, a podarí sa im vlastne prejsť, tak z nich opadne taký ten obrovský stres, že či vôbec sa sem dostanú a čo všetko budú musieť absolvovať a urobiť preto, aby vôbec mohli prejsť tú hranicu. A keď ňou keď prejdú, tak je, je možno pre nás ťažko predstaviteľné, že prichádzajú do krajiny, o ktorej majú veľmi málo informácií a prichádzajú naozaj s dvomi taškami. A to je všetko, čo majú, všetko, čo poznajú, všetko, všetko, nechali za sebou. A teraz sa pred nimi otvára nejaká nová realita, z ktorej prirodzene máme, majú strach. Pretože aj my sa tak úplne v normálnom živote bojíme nových vecí. Sme takí opatrní a radšej všetko staviame na tom, čo poznáme. A je to preto pre nich extrémne náročné. Je to, je to naozaj pre mnohých z nich je to extrémny stres. A a tí naši psychológovia majú práve za úlohu ich stabilizovať, upokojiť, priniesť im takúto, taký ten pocit bezpečia. Je to... A sú schopní kapacitne ísť za každým jedným tým človekom? Alebo si vytipovávate na základe toho, že máte pocit, že niekto je smutný? Alebo podľa čoho to rozlišujete? Každý z nás si spracoval taký úplne kratučký, anonymizovaný zápis z toho stretnutia, z toho kontaktu s, tým, s, tým, s tými ľuďmi, ktorí prišli. Keď sme si to rátali pred, pred pár dňami, tak sme zistili, že to bolo až 30 tisíc kontaktov, že, že naozaj to nie je len o to, že sa teda pozdravíme a usmejeme na seba, ale že 30 tisíc rozhovorov sme, sme viedli s, s tými ľuďmi, ktorí prichádzajú. A ten systém teraz funguje tak, že ten psychológ vlastne, on nečaká v nejakom, v nejakom stane, v nejakej miestnosti, na nejakom kresle a ľudia tam nečakajú v rade na to, kedy mm. on bude mať na nich chvíľu čas. Ale práve naopak, tí psychológovia e, sa prihovoria k tým ľuďom, vyhľadávajú ich, e, identifikujú ľudí, ktorí, ktorí sú smutní alebo ktorí prežívajú naozaj tie veľké emócie, alebo naopak e, sú, sú nejakým spôsobom utiahnutí alebo je vidno hneď na prvý pohľad, že im je ťažko. A my prídeme za nimi, predstavíme sa, povieme, kto sme a čo, čo im vieme ponúknuť. A takto sa vlastne s jedným človekom snažíme teraz stretnúť, keď už vieme, že koľko hodín funguje, koľko hodín vlastne tam trávia, alebo že aký máme vlastne čas na to stretnutie. Ja, ja som si Marek poznačila, vy to máte aj na stránke, že mm -hmm. prvá psychologická pomoc nie je terapia. Mm -hmm. Čo to znamená? Je to, je to toto, čo som práve popisoval, že, že my prídeme za jedným človekom a ponúkneme mu také, takéto ľudské teplo, takúto blízko záujem. Ak ten človek dokáže na to, na to reagovať, tak vieme sa s ním, vieme napríklad overiť, že či, či premýšľa racionálne, či, či je v kontakte naozaj s realitou, že, že či tá, tá traumatická skúsenosť a ten akutný stres, ktorý prežíva, že či, či nie je pre neho paralizujúci či napríklad je schopný robiť rozhodnutia, ktoré vlastne napríklad v tých registračných centrách veľmi rýchlo potrebujeme, aby urobili. A nielen tam, ešte aj Stretali na tých hraniciach. S tým, že Často sa stane, že nevedia urobiť tie rozhodnutia? Mm, väčšina z nich nevie sa hneď rozhodnúť, že, že čo chcú a kam, kam pôjdu. A potrebujú na to aspoň pár hodín. Poznať tie možnosti. Spoznať tú krajinu. Veľmi často im ukazujeme, oni nám hovoria o tom, že, že vlastne nevedia vôbec, že kam pôjdu a, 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 a že čo ich tam čaká. A vy a, chcete od nich a, vedieť, či tu chcú zostať. Presne tak. A, a tak im ukážeme tie obrázky, že ako vyzerajú tie naše mesta, <laughs> uh, že čo ich tam čaká. Tá naša úloha je priniesť im takúto nádej, že toto je dobré a bezpečné miesto. To je, to je to najdôležitejšie, o tom je tá prvá psychologická pomoc. Ale často poskytujeme aj krízovú intervenciu, to sú ľudia, ktorí prežívajú naozaj ten akutný stres a, a majú vážne symptómy a prejavy toho, že, že, že prežili niečo naozaj strašné. A o, takýmto ľuďom, keď opadne ten akutný stres, tak o, začne to telo signalizovať, že naozaj niečo veľmi ťažké prežili a tá naša úloha je, je odborne im pomôcť. No a, a potom ešte o, je to aj o tom, že, že im ukazujeme tie možnosti pomoci, ktoré tu sú. Hovoríme im, že, že, kde sú nejaké informácie, ku ktorým sa môžu dostať. Zriadili sme spoločne s človekom v ohrození krizovú pomoci, na ktorú odkazujeme. Asi sa ešte k nej vrátime. Dnes iba... sa určite ešte dostanem, lebo rád by som mm -hmm. potom zverejnila aj to číslo. Uh, ja som si tiež poznačila jednu vec, ktorú zase mal človek v ohrození na stránke a to, že ono to nie je iba o ubytovaní a o tom poskytnúť človeku jedlo, ale práve naopak, tá prvá možnosť je ukázať, že náhodnosť je v bezpečnej krajine a potom, aby sa tu cítili dobre, tak čo máme preto možno my urobiť a ako možno pomáhať človek v ohrození. Mm -hmm. Naozaj tá teraz tá ďalšia fáza, ktorá bude veľmi dôležitá a bude dlhodobá, že naozaj sa tu rozprávame o rokoch, kedy bude potrebná pomoc, je tá fáza integrácie. To, čo my teraz rozvíjame ako, ako pomoc, je sociálna práca a sociálna pomoc. Naši kolegovia, sociálni pracovníci fungujú teraz v tých rôznych ubytovacích zariadeniach v Prešovskom a v Košickom kraji, kde sú ubytovaní ľudia, väčšina už tam je 2-3 týždne. No a poskytujú tú pomoc v tom, že pomáhajú riešiť zamestnanie lekárov školu, škôlky. Pomáhajú zariadovať tam tie ubytovacie zariadenia detskými kútikmi, takým bezpečnými priestormi, priestorom na doučovanie pre deti. Prepájajú na školy, na úrad práce, pomáhajú vybavovať dávky v motnej núdzi prepájajú na centra voľného času. A rovnako ako, ako už aj Marek trošku spomínal, že už keď tí ľudia niekde sú dlhšie a cítia sa bezpečne, tak začínajú sa aj otvárať, začínajú rozprávať o tom, čo prežili, začínajú sa prejavovať aj tie, aj tie rôzne, rôzne traumy. Mali sme napríklad príklad štvorročného chlapca, ktorý... A zrazu potreboval plienky a, a dudlík, že sa ako keby vrátil vo, vo vývojovej fáze. A, takže my sme vedeli, že tam napríklad v tom momente je psychologička, ktorá z Ukrajiny, ktorá, ktorá je tiež vlastne na úteku a sme ich prepojili, aby, aby poskytla tú, tú prvú pomoc. Ale začínajú prichádzať aj takéto, takéto prípady, kto, kde bude potrebná aj tá psychologická pomoc. Tu by sme možno mohli spomenúť tú krizovú linku pomoci, ktorú ste spustili. aký je o ňu záujem, aby som to len dovysvetlovala. Vy ste našli psychológov, ktorí hovoria aj po ukrajinsky, alebo teda ukrajinským jazykom a nemusia ľudia iba telefonovať, ale môžu napísať aj mail. Ja poviem, a schválne to číslo, je to 0800 588, samozrejme linka je bezplatná a v prípade, že že niektorá či chce svoj príbeh napísať alebo chce vyhľadať pomoc v rámci e-mailovej komunikácie, tak je to ukraina.sevinač.ypecko.sk. A teraz ma zaujíma, vy ste to spustili už je tomu koľko? 4 týždne? 4 mhm. týždne asi? Ako sa vyvinula táto forma pomoci? Je o to záujem? Len opravím to telefónne číslo 0800 500 888. A povedala som zle, áno. 0800 500 888 tak. ešte raz. A, o, je to taká prirodzená, reakcia na, na, tie potreby ľudí, ktorí sem prichádzajú do neznámeho sveta. A Podarilo sa nám dať dokopy tým psychológov, ktorí hovoria ukrajinským, ale aj slovenským jazykom, čo je bolo také zvláštne, lebo my sme potrebovali okamžite na to reagovať, na tú situáciu. A to boli psychológovia, ktorí tu na Slovensku pôsobili ešte pred vojnou. A táto linka funguje od 8. rána do 8. večera. A musím povedať, že, že priniesla taký veľmi výrazný ohlas e, u tých ľudí, ktorí prichádzajú na Slovensko a každý deň je tam niekoľko desiatok hovorov. Moji kolegovia hovoria, že, že by potrebovali posilniť tie svoje služby a potrebovali by mať ďalších kolegov, ktorí by zdvíhali to telefónne číslo a odpisovali na tie e-mailové e výzvy. Ja som aj našla, že vyhľadáte psychologov a posili, a to teda neviem, či len na túto infolinku, ale aj uh -huh. na hranice, stále to platí? Platí to, veľmi sa potešíme, keď by sa pridali k nám odborníci, ktorí majú skúsenosť najmä v tej oblasti krízovej intervencie a tej podpory v krízových situáciách hľadáme aj tie, tie spôsoby, ako rozšíriť ešte práve tieto služby, tieto linky. Len spomeniem, že mali sme viac ako 3000 kontaktov len na tejto linke za, za, tie, za, tie, za tie týždne, čo funguje 4 týždne. Pán Madro, vy a... ste mi ale spomínali, že vám sa prihlásili aj 11 psychológovia, ktorí vám išli pomáhať na hranice, vydržali jeden deň. V tejto súvislosti ma zaujíma, poskytujete aj psychologickú pomoc vašim psychologom? Tá situácia je, je naozaj veľmi náročná, pretože na tých hraniciach práve tí psychológovia počúvajú tie najťažšie, najnáročnejšie príbehy. Je to, je to o tom, že, že keď dochádza tam nejakému konfliktu, napríklad z dôvodu, že nemajú dostatok informácií alebo prežívajú naozaj ten strach pred tým, že čo, čo sa to vlastne deje. My na tej hranici... Ich, chceme od nich, aby nastúpili do autobusu, aby urobili rozhod rozhodnutie, že, že čo s nimi bude, akam pôjdu, že, či chcú zostať na Slovensku, alebo odchádzajú niekam preč. Je to pre nich náročné uh, robiť takéto rozhodnutia a veľmi často tam dochádza aj ku rôznym takým konfliktom. A tí naši psychológovia, keď sa prihovoria tomu človeku a, a upokoja ho, tak, tak naozaj počúvajú tie príbehy, ktoré sa nedajú ani, ani predstaviť, ani, ani, ani vo filmoch. Také príbehy sme ešte ešte nepočuli a. Práve preto potrebujú špeciálnu starostlivosť, potrebujú systém podpory, potrebujú veľa oddychu, preto fungujú v takých troch, troch, trojdňových turnusoch. Pre niektorých z nich, najmä pre tých, ktorí prichádzajú zvonku, je to tak nečakanie o, náročné, že, že po jednom dni o, povedia, že, že potrebujú proste odísť a že to budú spracovať ten zážitok celý život. Je to náročné aj pre nich. My, psychológovia, sme na to vyškolení, pripravení, ale zároveň sme takisto ľudia, ktorých, ktorých sa to dotýka a zasahuje nás to. Treba povedať, že obaja ste, čo sa týka pomoci ľuďom, máte za sebou bohaté skúsenosti. Andrejka Najvirtová, vy ste pôsobili 10 rokov na Balkáne, opravte ma, má, ak mám nejaké milné informácie, a takisto v Rúsku, v Arménsku, v Kosove. To sú krajiny, kde ste neboli na dovolenke, ale kde ste reálne ľuďom pomáhali. Marek Madro, vy zase pomáhate ľuďom, ako ste spomínali, ostatné dva roky aj v teréne. Hlavne, ak sa ozvu, že majú nejaký problém, dokonca, ak rozmýšľajú, že by spáchali samovraždu, vidíte na to miesto a reálne tým ľuďom pomáhate. Napriek tomu, toto je situácia, za sme sa nestratli od druhej svetovej vojny. Ako to vás dvoch zasiahlo? No. Je to určite veľmi náročné pre všetkých nás, ktorí pôsobíme v tých pomáhajúcich profesiách. A, a určite viacerí hovoríme, že s takýmto náporom sme sa doteraz ešte nestretli. Zároveň väčšina z nás, ako tým, že, tým, že je to naša profesia, tak máme aj vyvinuté nejaké, nejaké mechanizmy, aby sme sa vedeli obrániť a, a, pom a poskytovať tú pomoc dlhodobo. Pretože to hovoríme aj v rámci, v rámci organizácie, že, že potrebujeme tie sily rozložiť. Toto budeme teraz robiť najbližšie minimálne rok, dva, potom sa to posunie zase do, do inej fázy. Takže napríklad sme, sme už, už zaviedli aj, aj dni voľna, víkendy voľna, keď dobíjame baterky. Aj keď nie. Psychologická pomoc? Taktiež máme áno k dispozícii psychologičku a, a v podstate s Marekom sme už prvý deň konfliktu boli, boli v kontakte a kde sme sa dohodli, že aj naši pracovníci budú mať možnosť ozvať sa IPčku a, a, a vyžiadať si psychologickú pomoc. Takže to bol v podstate prvý deň hneď vo štvrtok, kedy sme sa takto dohodli. Zase tak veľmi osobne poviem, že, že je, to, je to naozaj náročné a, a, pre mňa je to ťažkejšie v tom, že, že tá téma toho duševného zdravia na Slovensku je celkovo ako keby dlhodobo veľmi teda neriešená, alebo v posledných, posledných dvoch rokoch sa, sa tá situácia posúva a zlepšuje, ale o, teraz vlastne tá situácia krízová znova iba počerkuje to, ako ten systém nemáme dostatočne vybudovaný a, a ako aj Slováci majú náročné sa dostať k tej psychologickej pomoci a, a je to proste výzva naozaj pre ten štát a my naražame na tie, na tie možnosti, na tie limity toho, toho systému a snažíme sa mu pomôcť a, a mne sa veľmi, veľmi páči a to tak akože veľmi pozitívne chcem povedať, že, že s Andrejkou máme spoločný plán, že, že, že čo tu tu v tej situácii vieme robiť dlhodobo tak, aby, aby sme pomohli nielen tým ľuďom, ktorí prišli, ale celým tým komunitám. A aby sme vlastne ich posilnili a posunuli aj, aj tú oblasť psychosociálnej starostlivosti pre ľudí, z ktorej budú, budú benefitovať, aj, aj, aj my všetci vlastne budeme benefitovať. Čiže na tej spolupráci je dobre, to, že, a to je aj zároveň to, čo mi pomáha to celé ustať, že máme nejaký plán, že vieme, vieme, čo môžeme urobiť, čo je funkčné, čo, čo by naozaj mohlo efektívne pomôcť. A čiže je to pred nami ako taký, predo mnou, je to teda ako taký milník, že, že teraz to ustojíme, vydržíme, veľmi dúfame, že dostaneme nejakú formu podpory. Že sa k nám pridajú ďalší, ktorí budú vnímať, že, že naozaj táto oblasť je, je veľmi potrebná, aby sa, aby sa riešila, aby sa do nej investovali nejaké peniaze. A, a dúfame, že tu vybudujeme nejaký, nejakú novú službu nejakú, nie, niečo nové, čo môže veľmi efektívne pomôcť Presne, že chcela by som dodať, že toto je zároveň aj príležitosť ako mm -hmm. zlepšiť služby poskytované psychológmi sociálnymi pracovníkmi a, a, sektor školstva, pretože a, určite bude teraz k dispozícii aj a, veľké množstvo finančných zdrojov z Európskej únie, z OSN, aby sme zvládli túto situáciu a je potrebné pristúpiť k tomu tak, aby sme zlepšili tie služby potom aj pre ďalšie generácie, nielen pre ukrajinských utečencov, ale aj pre ľudí na Slovensku, ktoré, ktorí takéto služby potrebujú. Aby sme si ale možno porovnali ten posun za 5 týždňov, čo bolo pozitívne, a to už myslím, že aj Marek spomínal, že v úvode naozaj veľká vlna solidarity bola cítiť na celom Slovensku. Naozaj to dobro by sa dalo krájať. A po 5 týždňoch nechcem to povedať tak, že by to upadlo, stále tu tá empatia je, ale neviem, ako to vy vnímate, že už sa ozývajú aj také prvé kritické hlasy, ale nie ich veľa, stále viacej tých pozitívnych, ale už sa ozvali aj takí, ktorí hovoria, áno, dostávajú Ukrajinci všetko zadarmo, zoberú nám prácu a veď nech sa skúsia postarať sami o seba, ja keď som išiel do zahraničia, tiež som sa musel postarať sami o seba. Máte pocit, že ľudia utekajúci pred vojnou sú schopní postarať sa sami o seba, že by to zvládli bez, bez psychologickej pomoci, bez humanitárnej pomoci? Často dostávam tu, tie otázky aj od, od svojich kolegov, na ktorých sa opracujú ľudia po celom Slovensku na tých našich linkách pomoci. A to, s čím sa stretávame, je, je že, že naozaj sa ako keby odhaluje to, že, že čo, všetko sme na, čo všetko na Slovensku treba, aby sme dobehli. A a tí ľudia, keď, keď je teraz zameraná pozornosť na nejakú skupinu ľudí, ktorí sem prichádzajú, aj my, aj my prežívame strach. Je, sú to pre nás, je to pre nás nové, je to proste ťažká situácia, veľmi, veľmi zložité je pre nás cítiť sa do toho, čo, čo oni, oni prežili a, a, mnohí teda prežili naozaj, že, že, hrôzy, o ktorých sa im veľmi ťažko bude hovoriť. Ale ja ako psychológ pre mňa tá hlavná úloha je, je pomoc spoločnosti s tým, aby tá hrôza, to zlo, ktoré zažili a ktoré si so sebou nesú, v sebe si nesú, tak aby sme im pomohli to zlo premeniť na, na niečo užitočné, čo môžu priniesť tým komunitám, čo nám môžu všetkým priniesť, či nás môžu obahatiť. Aby som bol konkrétnejší, tak keď zažijete niečo také, ako... ako vojnový útok, bombu, bomba, ktorá spadne na váš dom a vy zrazu si uvedomíte, že, že vy sa nemáte kam vrátiť, že, že nemáte nič a že sa máte rozlúčiť so svojimi mužskými príbuznými, ktorých neviete, či ešte niekedy vôbec uvidíte. Sú to synovia, sú to partneri. Naozaj tí ľudia prežívajú niečo, čo, čo sa nám ťažko príjma a ťažko vôbec uchopuje. A každý z nás máme trošku inú psychickú odolnosť, ale veľmi často, najmä teda aj čísla výskumy hovoria, že 90% ľudí, ktorí zažijú niečo takéto, tak si potom tie zážitky nesú celý ten ďalší život. Ale nie je len o to, že prežívajú nejaký diskomfort. Ale ten diskomfort sa prejavuje v rôznych takých o, zvláštnych reakciách, o, že tá posttraumatická porucha, stresová porucha sa prejavuje napríklad vo forme agresie, že o pár týždňov budeme, ak to nepodchytíme dnes, ak, tým, ak im neposkytneme odbornú pomoc, tak budeme mať deti v škole, ktoré budú vyvolávať konflikty následkom tej posttraumatickej poruchy. Že oni za to naozaj nebudú môcť. Čiže v podstate že... to pomocou tým mm -hmm. ľuďom pomáhame akoby aj sebe do budúcna to, a celé tej spoločnosti. som to chcem povedať. Že, že o tom to je. Alebo tí ľudia môžu mať poruchy spánku, poruchy učenia, znižení, zniženú schopnosť nejakého výkonu. Budú, budú mať flashbacky, že oni pôjdu po obchode a zrazu proste budú mať pocit, že, že, že sú späť na Ukrajine a a že tá hrôza, ktorú zažili, sa im bude neustále vracať. Oni budú potrebovať oveľa väčšiu starostlivosť a oveľa väčšiu pomoc a podporu, ak v tejto chvíli neurobíme všetko preto, aby bezprostredne zažili to, že sú v bezpečí a že, že sú tu vítaní a že majú nejakú budúcnosť pred sebou. A je to proste úloha pre celú tú našu spoločnosť, že či, či sme dostatočne vyspeli a zreli na to, aby sme im teraz v tom pomohli, a získali aj rôzne, rôzne tie benefity z toho, že tu máme uh, dospelú populáciu ľudí, ktorí sú profesionáli v rôznych oblastiach, tak ako my všetci ostatní. To sú takisto úplne normálni ľudia a, a sú rôzni a uh, môžeme sa od nich veľa inšpirovať, môžeme sa veľa učiť a, a môžeme aj veľa získať vďaka tomu, že sú tu. Zároveň, ďakujem Marek, dal som ti slovo, lebo som, som si myslel, že budeš pekne vedieť, vysvetliť tie, tie, špecifické potreby ľudí, ktorí prichádzajú, ktorí sú, prichádzajú na úteku od vojny, od obklúčených miest so strachom o život. Zároveň pri tej humanitárnej pomoci sa vždy zvažuje aj to, aké potreby má príjmajúca komunita. Hej, ľudí, ktorí príjmajú, tých, príjmajú ľudí na úteku. A, a vždy sa, sa, sa tie opatrenia a, snažíme nastaviť aj tak, aby, aby sa tá komunita, ktorá príjma utečencov, necítila zanedbaná alebo vylúčená. Napríklad aj v Libanone, ktorý má tiež obrovský počet utečencov na, na počet obyvateľov. Tie programy, ktoré ponúkame, sú vždy otvorené aj pre sírskych utečencov, aj pre palestínskych utečencov, ale aj pre chudobné libanonské rodiny. A to preto, aby sa nevytvárali nejaké veľké rozbroje alebo konflikty medzi utečeneckými rodinami a tými domácimi. A skúsme si to uvieť príklad v rámci Slovenska, čiže ak by veľmi chudobná slovenská rodina požiadala o nejakú takúto humanitárnu pomoc z vašej strany, od človeka v ohrození, tak by ste im pomohli? Slovenskú rodinu samozrejme, myslím, v tomto duchu? No napríklad áno. My sme aj minulé roky počas pandémie poskytovali humanitárnu pomoc vo vylúčených komunitách, kde pôsobíme. Rovnako sme poskytovali napríklad brikety minulý rok buď rovnako na východnej Ukrajine, babuškám, ktorí ktoré tam ostali žiť pri konfliktnej línii a rovnako naše komunite, s ktorou pra pracujeme v Kojaticiach pri Prešove. Toto je asi dobré, aby sme zdôraznili, že človek v ohrození a rovnako aj IPčko pomáhajú bez rozdielu. Pomáhajú Ukrajincom, ale pomáhajú aj Slovákom a pomáhajú mladým, aj starým, rovnako aj deťom. Uh, a Ipečko, na to som chcela premostiť, pomáha napríklad aj vo svojom klube Machovisko. Mm -hmm. uh, doteraz sa tam stretávali, aspoň ja, ja som mala teda také poznatky, najmä mladí, ktorí možno hľadali nejaké vypočutie, možno iba nejaké také rozptýlenie alebo spoločnosť. Uh, teraz môže alebo bude fungovať tento klub napríklad aj pre Ukrajincov? V starom meste v Bratislave máme vybudované také miesto neformálnej psychologickej pomoci, ktorý, ktoré voláme klub Machovisko. 4 krát do týždňa máme k dispozícii psychológov, zaujímavý program, naozaj tak, také pekné miesto na to, aby ste mohli zažiť niečo naozaj príjemné. A sú tam k dispozícii vždy viacerí psychológovia, ktorí... Čakajú, čakajú na to, že, že prídete, aby vás privítali a, a, a aby, aby vybavili, zariadili to, že sa budete cítiť príjemne. Samozrejme, že aj v tejto situácii sme posilnili tie naše týmy, sú pripravené poskytnúť tú pomoc ako Slovákom, tak aj ľuďom, ktorí... Čiže aj jazykovo vybavení. Presne máte. tak, aj jazykovo vybavení sú. Mimochodom, tých tlmočníkov, to je veľmi dôležité ešte spomenúť, že bez, bez tlmočníkov v ukrajinskom jazyku by, by sme ako psychológovia, len veľmi ťažko mohli pracovať. Že máme takú skúsenosť, že, že niekedy stačí ten pohľad, to, že vidíte v ústretí k tým ľuďom a ten zážitok toho, že, že naozaj ste bezpeční, tak, tak tí ľudia získajú. Ale ako náhle ideme do tých hlbších príbehov, tak potrebujeme tlmočníkov. A je to veľmi zvláštne, lebo tiež sme si... Tiež sme vyskúšali rôznych tlmočníkov. Aktuálne spolupracujeme so študentami medicíny, ktorí na Slovensku študujú medicínu a, a sme si ich vycvičili, vyškolili na to, aby naozaj dokázali tlmočiť tie ťažké príbehy. A, a zároveň pracujeme aj s nimi, aby to dokázali ustať, pretože oni stále majú na druhej strane hraní svoj, svojich blízkych, svoje rodiny, o ktoré sa boja. A, a je to, je to veľmi zvláštne, ako keby rozprávať aj s nimi o tom, že, že, že ako to oni prežívajú, vnímajú. A je to veľmi obohacujúce naozaj. Ešte na chvíľočku sa iba chcem vrátiť tej tej krízovej linke pomoci. Hľadáme aktuálne možnosti, ako, ako zapojiť viac psychológov, ktorí hovoria, majú ten ukrajinský jazyk. Zdá sa nám, že by efektívna možnosť pomoci bola cez video, pretože dnes už na niektorých miestach, kde, kde prichádzajú a sú pár dní títo ľudia na úteku, tak tam pracujú psychológovia, začína to a je to veľmi dobré, že, že to sa to tak deje ale stále tých miest nedostatok a na tú linku sa nám zdá, že by naozaj mohlo byť veľmi efektívne to, že budete môcť kliknúť na psychológa, tak ako na krízovej linke pomoci v slovenčine máme takýchto psychologov cez video dostupných non-stop, tak chceme, aby to bolo dostupné aj na tejto linke v Ukrajinčine. To znie ako taká pracovná ponuka, čiže môžeme to teda využiť aj v podcaste, že urobíte taký krátky opis toho, že čo v podstate by zahrňala tá práca, to asi vieme, ale koho by ste reálne potrebovali? Môžu to byť aj študenti? No, potrebovali by sme psychológov skončených, ktorí majú za sebou nejakú skúsenosť z, alebo nejaké vzdelávanie v oblasti krízovej intervencie. Čiže to je taký špeciálny výcvik na to zvládanie tých záťažových náročných situácií. To je úplne najideálnejší kandidát pre, pre tú prácu u nás v Ipečku na, na týchto našich službách ale je to pomerne náročné nájsť takých ľudí, ktorí zároveň majú odolnosť takú, že ich to vlastne nezasahuje a, a ne, dokážu to, takúto pomoc poskytovať dlhodobo. Čiže hľadáme ľudí, ktorí si myslia, že by to mohli zvládnuť. Andrejka, dobrovoľníkov a pracovníkov hľadáte aj vy, máte vy nejaké konkrétne špeciálne požiadavky? Tak my sa tiež postupne presúvame od tých hraníc do odbornejšej pomoci a momentálne hľadáme a rozširujeme naše týmy o sociálnych pracovníkov. Takže ľudí, ktorí buď majú vyštudovanú sociálnu prácu alebo pedagogiku, to budú profily ktor ľudí, ktoré budeme teraz hľadať. Vy aktuálne pomáhate aj na samotnej Ukrajine, tak si myslím, že asi aj niekoho možno, kto je jazykovo vybavený. Určite. Ten, ten jazyk je naozaj aj pri tej sociálnej práce úplne uh, kľúčovým uh, na to, aby, aby sme čo najefektívnejšie pom pom pomohli tým ľuďom. My už pomaly budeme síce musieť končiť, ale ešte mám pre vás jednu otázku. Nedá sa mi neopýtať vás uh, moment, ktorý vás najviac zasiahol. Neviem, či na hraniciach celkovo. Od vypuknutia vojny prebohli ubehlo 5 týždňov, čo vás tak najviac zasiahlo. Máš? Ty už máš? Uh, pre mňa asi najsilnejšie boli tie momenty uh, tých prvých ľudí, ktorí som stretol uh, na, na tej hranici. Uh, aj, to, to dosť často rozprávam ten príbeh, lebo bol pre mňa šokujúci a ja stále sa k nemu vraciam a premyšľam nad tým, že prečo zrovna toto bolo pre mňa také silné. Pred na hraničnom sa rozlúčila so svojím manželom mamina dvoch detí, ktorá prešla pár, pár metrov na tej slovenskej strane a klakla si na zem taká úplne unavená, vyšťavená a začala veľmi kričať na toho svojho partnera. Je veľmi nepravdepodobné, že ju počul, ale kričala, že prečo ju v tom necháva. A, a tie deti okolo behali a, a vlastne nevedeli, že čo sa, čo sa to deje, nevedeli, ako majú na to reagovať. A, a môj kolega uh, smerom k tomu dieťaťu, k tomu chlapcovi, kopol loptu a ten chlapec sa usmial, zobral tú loptu a zaniesol ju mamine. <laughs> Čiže to bolo také, také Pre mňa to, toto je taký symbol toho, že že čo sa tu vlastne deje a uh, potom sa zažili aj ďalšie momenty hudobníkov uh, ukrajinskej opery, ktorí v Ubli rozložili svoje hudobné nástroje a začali tam hrať. Všetci plakali. Hej. Uh, Myslím, že to, to video sme to, aj my vysielali. To sú, to sú také, také, také chvíle, že, že vlastne iba premyšľate nad tým, že... že čo sa to deje a, a, chcete byť na strane dobrá a v tom týme dobrá a máte pocit, že niečo musíte urobiť preto, aby to dobro zvyťazilo a, a, myslím si, že to je to, prečo sa každé ráno rozhodujeme a ideme znova a znova do toho. Ja mám také, že pre moju psychologickú psychohygienu sa snažím neísť do tej hĺbky, lebo viem, že som na to taká citlivá, že by som nevedela úplne fungovať v tej, v tej prvej línii. A, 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 takže ja skôr aj tak koordinujem tú, tú našu pomoc. A, ale vždy, keď, aj keď som bola na východe aj na Ukrajine, a, tak keď si predstavím, ke, keď, keď vidím tých ľudí a, a predstavím si tie, a, tie príbehy za tým, a, čím si museli prejsť, a, tak vtedy sa ma to veľmi dotýka. Že vtedy, vtedy strácam takú tú koncentráciu a tú, ten fokus na, na, na tú prácu, že, že tie príbehy za tým sú to ťažké, ťaživé a náročné. Ja veľmi veľa času trávim práve v tom veľkokapacitnom centre v Michalovciach, kde prichádzajú ľudia kvôli tej registrácii úradnej a sú tam pár hodín a potom odchádzajú do regionov odtiaľ. A minulý týždeň sme mali taký veľmi pekný večer, že to, že to je také, že, je, že nielen to ťažké, ale aj to, aj, aj to pekné tam zažívate. Minulý týždeň večer sme hrali futbal s tými chalanmi a s dievčatami, ktorí tam proste boli malé deti. A bol tam, bol tam taký ten chlapec, ktorý špeciálnym spôsobom... Bolo, bolo zima a ma zaujal, bola veľká zima a on, on tam v tričku behal a hral, tu, hral ten futbal. A my mu stále hovoríme, že chod si zobrať bundu, že aj som mu priniesol tú bundu, aj čiapku, že obleď sa, aby si mohol hrať. A, a, on hovorí, že nie, nie, lopta je teraz dôležitejšia. A že, že to sú také tie pekné veci, že, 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 ktoré zároveň mám tak veľa hovoria o tom, že, že naozaj, že čo, čo, teraz môžeme, môžeme im ponúknuť ako tú reálnu pomoc. A že tá lopta pre neho, hneď keď skončil ten futbal, tak sa išiel obliecť a, a mamina už očakala s teplým čajom a tak. Bolo to pekné, veľmi, veľmi také pekné úsmerné zážitky máme. Ak by vojna skončila zajtra, tak dokedy vaša práca bude ešte nevyhnutná? Samozrejme v rámci pomoci Ukrajine a Ukrajincom. Hej, tak keď si zoberieme, že, že na Slovensku požiadalo dočasné útočisko už približne 60 tisíc ľudí, že v regióne Zakarpacka a cez hranicu už 300 tisíc ľudí čaká. Na, na vývoj situácie, tak tí ľudia, aj keby sa skončila vojna zajtra, oni sa nevrátia z jedného dňa na druhý do miest, kde zažili nebezpečie a, a strach. Takže tá, ja, ja som presvedčená, že, že veľká časť z nich sa vráti, ale veľká časť z nich rovnako ostane možno v týchto nových miestach, kde, kde sa budú snažiť integrovať sa a, a začať nový život. No a potom na Ukrajine samozrejme aj po skončení tých aktívnych bojov bude potreba obnovy boli zničené školy nemocnice, infraštruktúra a potom aj budovanie tých komunít hej? A, a tých vzťahov medzi ľuďmi, obnova tej dôvery. Ja som vlastne tým roky pôsobila v Kosove, ktorá, ktorá je postkonfliktná krajina. Pôsobila som tam 20 rokov po konflikte a stále je tam na čom pracovať pri tej obnove tých medziľudských vzťahov. Takže toto naozaj bude dlhodobý projekt. Marika po psychologickej pomoci? Myslím, že to bude na celý život. Že tá, tá generácia, ktorá to zažila teraz a, a tie ďalšie generácie si to budú v sebe niesť. A pre mňa je to naozaj zápas dobra so zlom a, a každý deň premýšľam nad tým, že, že čo ako spoločnosť a, a ako, ako vlastne môžeme prispieť k tomu. Nechcem, aby to znelo tak pateticky, ale naozaj je to pre mňa taký dobrý obraz toho, že, že keď sa môžem rozhodnúť každý deň prispieť k tomu, aby, ten, aby to dobro vyhralo a môžem urobiť čokoľvek, podporiť nejakú, nejakú, nejaký projekt, nejakú organizáciu, ktorej dôverujem, alebo, alebo možno posunúť do tej komunity nejaké svoje potraviny, alebo... alebo čokoľvek iba možno vyslať nejakú pozitívnu energiu, tak, tak ak niečo urobíme každý z nás, tak, tak oveľa rýchlejšie sa, sa zotavíme a to dobro bude mať oveľa väčšiu šancu, aby to čo najskôr skončilo a to dobro vyhralo. Je jasné, že to dobro vyhrá, ale pre mňa teda určite. A, a čím skôr urobíme všetko preto, aby sme mu pomohli, tak o to, o to jednoduchšie, ale v tom ťažkom to bude. Ja by som to asi týmto veľmi peknými slovami ukončila, pretože je jasné, že to dobro vyhrá, len mu musíme k tomu trochu pomôcť. Vy k tomu pomáhate veľmi intenzívne, výrazne svojou prácou. Andrejka, dnes odchádzate opäť na hranice? V nedelu. V nedelu? Ja bezprostredne po skončení nahrávania. Takže my už to musíme pomaly ukončiť. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Robíte skvelú prácu a budem sa určite tešiť opäť niekedy na budúce. Ďakujem, Ďakujem za pozvanie. Ďakujem.